Dnes si ukážeme niekoľko spôsobov, ako si urobiť doma kapučíno. Prvý spôsob je použitie párnej trysky. Párnu trysku majú všetky kávovary, teda veľká väčšina, dokonca aj pákové. Párna tryska je toto, čo tu takto trčí, takmer z každého kávovaru. Kým sa nám stroj zapne, dáme si do šálky trochu mlieka. Napríklad toľko. Teraz prepneme kávovar na výrobu pary. Teraz sa tam zohrieva para. A keď toto prestane blikať, tak bude para nachystaná. To je teraz. Teraz si zoberieme toto mlieko, ponoríme párnu trysku tesne pod hladinu a zapneme paru. A čakáme. Môžeme s tým aj trošku pohybovať. Hotové je to vtedy, keď už hladina nestúpa. Toto môžeme vypnúť. Podarilo sa nám vygenerovať takúto penu. A pustíme si do toho kávu. Už sa nám aj minula voda. Takto vyzerá takto vyrobené kapučíno. Je celkom dobré. Nevýhoda tohto spôsobu je, poprvé, toto sa nám dosť zašpinilo a po každej káve to treba vyčistiť. No, keď robíte 3 kávy po sebe, tak stačí po 3. Ale nemôžete to nechať 10 minút takto, lebo to zaschne. Takže prvá nevýhoda je, že toto treba vždycky poriadne vyčistiť. Treba vybrať toto, aj to. Nesmiete sa chytiť tohto, lebo ešte vždy je to horúce. Preto je tu takéto úško. Tieto dve veci treba poriadne prepláchnuť.
Ďalšia nevýhoda je, že ak to mlieko veľmi zohrejete, tak zmení chuť. V McDonalde v tom majú teplomer a zohrievajú to maximálne do 70 stupňov. Neviem, niekomu to možno nevadí, mne to vadí, že sa malokedy strafím do teploty a tá pena má potom takú trošku inakšiu chuť. Ale vyzerá to dobre. Druhý spôsob výroby kapučína je použitie napeňovača mlieka. Je to takáto nádoba termoskovitého typu. Toto je k tomu podstavec. Tuto do toho ide elektrika z podstavca. Existuje niekoľko druhov. Tento konkrétne má v tejto podstave magnet, ktorý sa točí a roztáča túto, čo to je, špirálu. Ťažko povedať, čo to je, ako sa to volá. Videl som napeňovač z Lidla, ktorý vyzerá podobne, ale na dne má taký cuplík, ktorý sa točí a na ten cuplík sa nasadí to samotné šľahátko bez tohto. Takéto z Lidla sa ťažšie čistí, toto sa čistí veľmi ľahko, pretože vnútro je úplne hladké. Neviem, či to vidno, ale vo vnútri je taká ryska. No, niekde tam úplne dole je taká ryska. A keď sa naleje mlieko až po tú rysku, tak je to mlieko na 2 kávy. Takže ja tam nalejem mlieko na 1 kávu, čiže do polovice. Toľko je asi polovica. Väčšina napeňovačov vie urobiť teplú aj studenú penu. Závisí to od toho, ako sa zapne. Keď to zapnem krátko, urobí to teplú penu. Keď toto tlačítko podržím dlho, svetielko zasvieti na modro a urobí studenú penu. No, keďže my si robíme teplú kávu, tak si urobíme teplú penu. A to stačí takto stlačiť a už sa to točí. Nikdy som nestopoval, ako dlho to trvá, ale je to tak zhruba do 1 minúty. Tak. Teraz je to hotové. K napeňovaču by ste mali dostať takéto vyškrapkávatko. Ale napríklad k Lidlovému takéto vyškrapkávatko nebolo. Neviem ako som mal mlieko odtiaľ vyberať. Takže. Pena na 1 kávu vyzerá takto. Na prvý pohľad je to rozdiel oproti párnej tryske. Takto vyzerá pena. A pustíme si do nej tú istú kávu.
Toto je kapučíno s použitím napeňovača. A toto som urobil pred chvíľou pomocou parnej trysky. Očividne tu s parnou tryskou treba rýchlo vypiť, lebo pena opadne. Toto treba samozrejme tiež umyť, ale na rozdiel od parnej trysky to nie je úplne nevyhnutné urobiť hneď potom. Dá sa to umyť normálne, aj keď to zaschne hodinu, stále sa to dá umyť. Neznehodnotí to prístroj, tak ako keď neumieme parnú trysku hneď. A ešte existuje tretí spôsob, ale to už nebudem môcť porovnať s týmito kávami, pretože na to potrebujem iný stroj, ktorý sa nainštalujem o chvíľku. Teraz tu máme nový stroj. A skôr než si ukážeme tretí spôsob výroby kapučína, na tomto stroji vyzerá parná tryska trochu inak, ale je aj tu. Čiže čiste teoreticky by sa dalo kapučíno s parnou tryskou urobiť aj s týmto. Ale na takomto stroji to nemá význam. Pretože tuto sa kapučíno robí takýmto spôsobom. Táto parná tryska sa vyberie a dá sa na bok, lebo ju už nepotrebujeme. Z chladničky sa vyberie takéto zariadenie, ktoré je súčasťou kávovaru. Je tu ešte mlieko od minula. Neviem, či bude stačiť. Tak si tam dolejem. V návode píšu, že by sa malo používať polotučné alebo nízkotučné mlieko. Ale také nemáme, lebo doteraz sme používali napeňovač a do neho je lepšie plnotučné mlieko. Ale tak snáď sa urobí kapučíno aj z plnotučného mlieka. Dali sme si mlieko. Mlieko zastrčíme tam, kde bola predtým parná tryska. Vezmeme si našu starú šálku. A stlačíme tlačítko kapučíno. Kapučíno je hotové. To bolo celé. Ako pri každom kapučíne
Aj tu sa pozrieme, čo obnáša čistenie. Čistenie znamená, že toto prepneme na klín. No, asi som tam mal dať môj starý známy pohárik, ale nevadí. Toto prepneme naspäť. Toto vyberieme. Vrátime naspäť párnu trysku. A to bolo celé. Toto odložíme naspäť do chladničky. Takže záverom by som povedal, že takýto stroj, ktorý má tento Latte Crema systém, začína zhruba od 600 eur. Predchádzajúci stroj začína zhruba od 300 eur. Napeňovač mlieka začína od 20 eur s cuplíkom vo vnútri. Napeňovač bez cuplíka, hovorí sa tomu indukčný, začína zhruba od 60 eur. Takže to je asi tak všetko k príprave kapučína v domácich podmienkach.